Přátelé, vítejte. Pojďme si společně zareagovat na nové video s panem profesorem Staněkem. Pojďme se do toho pustit. To počte, ale budeme sa venovať niečomu, čo vyzerá zdanlivo jasné a uvidíme, či to jasné bude aj po pol hodine. Dnes to vyzerá tak, že vlastne hlavným problémom je dlhová kríza, na ostatné veci sme zabudli, banková kríza nás už nestraší a ak vyriešime dlhovú krízu, obnovíme hospodársky rast. Pár drobných faktov k úvahe. Vieme, aká je realita? Hovorím schválne, aká je realita, pretože keď zoberiem údaje Nemeckého ministerstva financií, angažovanosť nemeckých bank v prípade Grécka je 51 miliárd eur. Ak zoberiem údaje Banky pre medzinárodné zúčtovanie v Bazileji, tá angažovanosť je 28 miliárd eur. Ak zoberiem údaje francúzskeho ministerstva financií, angažovanosť francúzskych bank je 23 miliárd eur. Zoberiem údaje Banky pre medzinárodné zúčtovanie 9 miliárd eur. Je teda hrozbou prípadný kolaps Grécka, Portugalska, aj Španielska a Talianska. Druhá skutočnosť. Budujeme euroval ako hrozbu proti kríze. Ale prečo nežiadame, aby americké banky vrátili 1,6 bilióna dolárov, ktoré dostali ako pôžičku v roku 2006 a 2007 od európskych bank a podporu hypotekárnej expanzie v Spojených štátoch? Sme tak bohatí v Európskej únii, že nežiadame vrátenie týchto peňazí a naopak vytvoríme si euroval z prostriedkov daňových poplatníkov? Ďalšia otázka. Veľmi jednoducho sa teraz ukazuje, že kľúčovým problémom budúcnosti je problém polarizácie spoločnosti. Pokiaľ 5% populácie zhrabne 90% bohatstva, nemáte možnosť udržať globálnu spotrebu, jedine pod podmienkou, že expandujete s úvermi, ktoré sú poskytnuté prevažnej časti nízkopríjmovej populácie. Tieto úvery môžete poskytovať do určitej výšky, až jedného dňa dojde ku kolapsu a na základe toho potom následne aj k obrovským problémom v bankovom a v inom sektore. Ale zároveň všetci predsa vieme, že hlavným problémom je ekonomický cyklus a kríza je výsledkom ekonomického konjunkturálneho vývoja. Odpoviem kacírskou úvahou. Kríza v roku 2008 nie je dôsledkom pádu Lehman Brothers, a stačí, ak si urobíte netradičnú inú analýzu. Zoberete dlhovú službu každej krajiny v Európskej únii. Dlhová kríza neprebieha lineárne, ale má svoje vrcholy a pády. Či ste náhodou, ak si zhodnotíte vývoj vrcholov a pádov v poslednej dekáde, zistíte, že sú obdobia, kedy dlhová služba štátu je 2-, 3-, 4-násobne vyššia ako ostatné roky. Ak si zoberete analýzu, zistíte, že rok 2008 je čiste náhodou obdobím, kedy dochádza k vrcholnému vzopätiu dlhovej služby európskych krajín a je väčšia zhruba 3,5 krát, ako je bežná dlhová služba. Tento gigantický objem dlhov, ktorý musíte nahradiť emitovaním štátnych cenných papierov, znamená, že v tomto roku emitujete extrémne veľa štátnych cenných papierov. Investori to veľmi dobre pochopia, dajú rizikovú prirážku a začína problém rollingu a financovania rollingu ďalej. Nemusíte ani hovoriť o Lehman Brothers, stačí, keď si uvedomíte túto skutočnosť. Druhá skutočnosť. Dnes Európska únia vyhlasuje boj proti chudobe. Máme na to program, je na tom projekt, je na to rad konferencií. Dneska jedna prebieha kúsok odtiaľto. Objavili sme naraz, že chudoba je hrozbou? Zistili sme naraz, že pokiaľ sa príjmová polarizácia bude ďalej prehlbovať a prevažná väčšina populácie stráca na príjmoch, naraz publikuje americké ministerstvo financií konštatovanie, že príjem strednej americkej domácnosti v roku 1975 bol vyšší ako v roku 2010. Opakujem, vyšší. Že reálne príjmy za celé toto obdobie v skutočnosti nestúpajú a naopak stredná trieda vzhľadom na dlhovú záťaž a ostatné veci sa prepadá medzi nízkopríjmové skupiny. Ale to potom znamená, že by sme sa mali pri úvahách o ekonomickom cykle držať aj ďalšieho pohľadu. Je problém bohatstva a chudoby len v príjmovej polarizácii alebo má ďalšie konzekvencie? Jedna z týchto konzekvencií je otázka spotreby. To znamená, s pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou možno konštatovať, že dlhová kríza je len ďalšou fázou vývoja krízy, po ktorej nastane kríza globálnej spotreby a po kríze globálnej spotreby kríza produkčných kapacít, po kríze produkčných kapacít kríza nezamestnanosti a sociálne búrky. Prečo možno s pravdepodobnosťou hraničiacou istotou hovoriť o tomto scenári vývoja? Veľmi jednoducho, táto spoločnosť je postavená na spotrebe. Pokiaľ spotreba bola hlavným motívom budovania produkčných kapacít, máme pred sebou dve etapy.
Prvá etapa 80 až 2000, obrovský nárast produkčných kapacít. Samozrejme, pretože máme spotrebu hnanú úvermi a nie reálnymi príjmami. V takomto prípade spotreba, pokiaľ sa zastaví, vzniká otázka, čo s produkčnými kapacitami. A už dnes máte analýzy, ktoré ukazujú, že produkčné kapacity napríklad v automobilovom priemysle sú o 40% nadsadené. Pokiaľ budete argumentovať, že chcete vyrábať elektromobily, tak iste môžete ich vyrábať, ale nezabudnite, že ich predávate len preto, že Európska únia ich dotuje sumou 5500 eur na každý predaný kus. Ale máte predsa rozpočtovú zodpovednosť, máte predsa riešiť problém dlhovej krízy a máme predsa riešiť obnovenie stavu verejných financií. Pár poznámok k úvahe. Poprvé, jeden z kľúčových blokov problémov je penzijná reforma. Penzijná reforma znamená trvalé deficitné hospodárenie penzijného systému. Nie preto, že sa zmenil populačný vývoj. Irelevantné. Práve preto, že sa zmrazil vývoj miest. Pretože keby mzdy kopírovali vývoj zisku a produktivity, museli by byť úplne iné a potom by nebol dôležitý počet platiteľov, ale objemy vyplatených miest, z ktorých sú odvádzané odvody. Alebo počítame, že pre každého z vás, mladí kolegovia, čo tu sedíte v sále, pre budúcich 20 rokov nepočítam s reálnym rastom miest. Potom to znamená, že naozaj platí krivka demografického vývoja medzi produktívnym a poproduktívnym obyvateľstvom. Ale tento systém zároveň znamená, že pokiaľ by sme zaviedli vo väčšine krajín druhý pilier a pokiaľ by sme ten druhý pilier viazali na tretinu zamestnaných a pokiaľ by tretina zamestnaných odvádzala iba tretinu z výšky odvodov, znamená to trvalé deficitné hospodárenie pre budúci sociálny systém na budúcich 25 až 30 rokov. Pre zrovnanie, všetci veľmi dobre vedia, že diskusie o druhom pilieri sú založené na jednej zásadnej otázke. Keďže dnešní dôchodcovia nezomrú úslužne po vzniku nároku na dôchodok, v budúcich 25 rokoch budete potrebovať 1 640 miliárd slovenských korún na kompenzovanie diery v prvom pilieri v sociálnej poisťovni. Odkiaľ zoberete tie peniaze, na to vám povedia politické elity, to je iný problém, ktorý teraz neriešime. Zdravotníctvo je vo všetkých systémoch deficitné, opakujem deficitné. Tempo nárastu nákladu na zdravotníctvo je zhruba 1,5-krát vyššie ako tempo rastu výberu poistného. Zdravotný systém je trvale deficitný. Tretí blok. Municipality. Máme predstavu, že municipality sú v Európskej únii vyrovnané z hľadiska rozpočtového hospodárenia, aj keď je smernica o priebežnom vyrovnanom financovaní. Nie. Len za Slovensko je deficitnosť municipalít a zadlženosť vo výške 17 miliárd slovenských korún. Bratislava samotná má dlh 7 miliárd. Ako to chcete riešiť, keď zároveň máte na krku druhú skutočnosť? Pri vstupe Slovenska do Európskej únie v rokoch 2004 sme podpísali prístupový protokol, v ktorom sme sa zaviazali odstrániť dlhy spojené s prevodom kompetencií na municipality v roku 2004. Odhadovaná suma dlhov je 90 miliárd. Väčšina je splatná v rokoch 2012 až 2015. Dúfame, že Brusel bude tolerantný a nebude sa pýtať na splnenie záväzkov vyplývajúcich z prístupového protokolu. Ale ten istý problém je v Nemecku. Zadlženosť nemeckých municipalít je dneska na úrovni 390 miliárd. Deficitnosť nemeckého penzijného systému je 400 miliárd a deficitnosť zdravotného systému je 180 miliárd, napriek tomu, že dôchodcovia platia poistné, aj keď v polovičnej výške normálnych zamestnancov. Ale rovnaká deficitnosť je vo Francúzsku a v ďalších krajinách. Máme naozaj predstavu, že niekto politickým škrtom dosiahne vyrovnanosť rozpočtu do roku 2013 alebo 2014, alebo pôjde o trvalé deficitné hospodárenie celého verejného bloku. Rád by som pripomenul, že diskusie v americkom senáte o 14,7 biliónoch dolárov zadlženosti USA sa týkajú zadlženosti federálnej vlády. Zadlženosť domácností, podnikov, bank a ostatných predstavuje ďalších zhruba 50 miliárd. Niekto pri zdravom rozume chce tvrdiť, že rozpočtové opatrenia, ktoré majú ušetriť 1 bilión dolárov za 3 roky, vyriešia problém dlhovej krízy v Spojených štátoch? Ale tie isté problémy máte v Európskej únii. Ale my sme slušní, decentní a tolerantní a nepýtame sa na ďalšie dlhy. Aké sú dlhy obyvateľstva? Nie je zadlženosť anglického obyvateľstva náhodou 118% z GDP? Nie je náhodou zadlženosť francúzskeho obyvateľstva 106% z GDP? Zadlženosť Nemecka 86% GDP? A čo podniková sféra? Podniková sféra predsa financuje posledných 8 rokov svoj rozvoj nie úvermi z bank,
ale emitovaním podnikových dlhopisov. Európske podniky emitovali 3,6 bilióna eur podnikových dlhopisov, ročná dlhová služba je 800 miliárd, rolling sa nepodaril, minulý rok splatných 340 miliárd, zvyšok je rolling. Spojené štáty sú na tom lepšie, iba 1,8 bilióna dolárov a ročná dlhová služba zhruba 400 miliárd. Tento dlh sa nás netýka sa nikoho, je duch Boží nad vodami, ktorý bude splatený neviem čím, ale zase to nie je koniec všetkého. Dneska sa nám rozváhajú veľmi zaujímavé tendencie, napríklad stratégia 5 vlajok, tekutá firma. Firma, ktorá nemá head office, nemá príslušnosť daňovú, nemá nič. A neplatí vôbec nič ani v sociálnej oblasti, ani v daniach, ani v ničom. Druhý problém. Väčšina transnacionálov určuje vývoj v národných ekonomikách, vťahujú národné ekonomiky do globálnej ekonomiky a spolupracujú s vládami a politickými elitami. Transnacionálne korporácie majú ale obrat väčší ako je GDP jednotlivých krajín. Zároveň transnacionálne korporácie formujú podmienky podnikateľského prostredia. Úvahy Naisbitta a ďalších o tom, ako veľké giganty zaniknú, lebo sú dinosaurami, sa ukázali ako predčasné. Outsourcing a offshoring pracovných miest, službových činností, outsourcovanie činnosti veľkých transnacionálov znamená síce podporu malých a stredných firiem, ale zároveň znamená absolútne presúvanie pracovných miest v rámci planetárneho pracovného trhu. Ale aby to nebolo málo, máme ďalšiu asymetriu. V rokoch 80 až 2005 sa objem populácie v produktívnom veku zväčšilo o 2 miliardy ľudí. Super, vynikajúci objem počtu budúcich spotrebiteľov. V období 2006-2030 to bude ale 450 miliónov ľudí v dôchodkovom veku, a 800 miliónov ľudí, ktorí pôjdu do pracovného procesu, prevažne v arabských krajinách. Čo s tým? Ale my predsa potrebujeme spotrebu, produkčné kapacity, ktoré máte urobené v európskych krajinách, v Spojených štátoch a inde vo svete, musia produkovať. Máme riešenie jednoduché, Čína. 200 miliónov bohatých Číňanov, ktorých majetok je od $100 000 po $1 milión, predstavujú obrovský spotrebiteľský blok, väčší ako bohatý v Európskej únii, Spojených štátoch a Japonsku dohromady. Ale je tu jeden problém. Stredná čínska trieda má ročný príjem $36 000. Stredná trieda v Spojených štátoch $111 000. V Európskej únii $86 000. Máme predstavu, že Číňania nebudú spotrebovať rovnaký druh spotrebných výrobkov, ktorý je produkovaný Európou a Spojenými štátmi. Alebo nastúpia indické firmy, ktoré sú schopné produkovať spotrebiteľské veci rovnako kvalitne, ale za podstatne nižších cien. V takomto prípade potom predstava Číny, ktorá by mohla byť hlavným odbytišťom pre vyspelé krajiny, bude značne pokulhávať. Na druhej strane ale Čína potrebuje ekologické technológie, aby sa zbavila nálepky najväčšieho znečisťovateľa na planéte. Zároveň své názory napíšte do komentářů pod videem. Systémov rýchlostných železníc v Ázii. A zároveň Európska únia predpokladá, že objem obchodu s Čínou sa zvýši o 300% do 5 rokov. Rozširovanie Hamburgu, Antwerp, Bremen nebude stačiť. To znamená, potrebujeme nové dopravné systémy, ktoré sa majú budovať. Aj tá širokorozchodná, o ktorej sa toľko diskutuje. Aj nové logistické centra na západnom Slovensku. Aj nový trojuholník Viedeň, Bratislava, Brno. Aj obrovské prekladisko v Eisenstadte v Rakúsku. Všetky tieto projekty na jednej strane ponúkajú obrovský priestor pre nové pracovné miesta, pre budúci rozvoj, ale vyžadujú financovanie. Ale celkom logicky, ak ste bohatí a máte 50 miliárd, potrebujete investovať, ináč vám z toho bude odkrajovať inflácia a ostatné veci. Ale kde investovať? Do akcií firiem? Priemerná ziskovosť v automobilovom priemysle vážení je 2,5%. Volkswagen neprežíva z predaja hotových vozov, ale z predaja náhradných licencovaných dielov, čo si presadili ako výnimku na ďalších 8 rokov. Iných branží, IT, elektroniky, všetko veľmi otázne. Chceme investovať do finančného sektora, no o jeho virtualizácii radšej nebudem hovoriť, není na to ani priestor a ani zábava, lebo by ste sa smiali ešte viacej ako pri čítaní zábavného časopisu. Investovať do komoditných trhov, tam by to bolo zaujímavé, ale investovať do potravín, energetických médií a podobne. Použitím pákového efektu môžete maximálne zhodnocovať svoje bohatstvo a dokonca čiste náhodou pred 6 mesiacmi znova vlády sa zhodli o tom, že blokačný mechanizmus pre použitie pákového efektu hedžových fondov sa odstraňuje.
Zrejme preto, že hedžové fondy mali najskôr 4,2 bilióna dolárov kapitálu, po kríze mali 2,1 biliónov a dnes by sa mali vrátiť späť a v hedžových fondoch je investície mnohých významných osobností ako súkromných investorov. Ale toto všetko ešte stále nie je koniec. Zoberiem si pohľad na globálnu planetu a mám pred sebou 3 otázky. Otázka prvá. Kde bude dlhodobé budúca globálna spotreba? Budú to krajiny BRIC? Budú to arabské krajiny? Kto to bude? Otázka druhá. Ktorá mena bude kľúčovou menou budúcnosti? Bude to dolár? Bude to renminbi? Bude to zlatý dinár? Dneska vládame pomerne významné snahy, pretože dochádza k turbulencii menového vývoja, vrátiť sa k zlatému štandardu. Či už vo forme zlatého rubla, či už vo forme zlatého dinára, alebo inej meny. Ale máme aj ďalší paradox pred nami. Potrebuje Čína euro? Potrebuje. Ale potrebuje ho nielen ako platiteľ, ale predovšetkým ako druhého alternujúceho bojovníka proti doláru. Potrebuje dolár euro? Áno, proti čínskemu renminbi. A je Čína tak hlúpa, že kupuje za 181 miliárd eur dlhopisy európskych krajín, Grécka, Portugalska, Španielska. No asi sú blbí. Alebo je tam iná stratégia? No a pokiaľ zvažujete inú stratégiu, dospejete k zaujímavému hodnoteniu. Sú známe Spratlyho ostrovy, sú v Juhočínskom mori, sú desiatky rokov predmetom sporov medzi Filipínami, Vietnamom a Čínou. Spratlyho ostrovy sú ale vrcholom obrovskej kontinentálnej platne, na dne ktorej sú obrovské záložiská ropy a zemného plynu, skoro ako v Saudskej Arábii. Okolo Spratlyho ostrovov je najhustejšia námorná linka v čítane poplatkov, takže Číňania tvrdia 200-milové pásmo, Vietnam a Filipíny 12-milové pásmo. Po rokoch sporov je to dnes v pléne OSN. Čiste náhodou jednotlivé krajiny Európskej únie, ktoré majú dlhopisy v čínskych rukách, budú určite hlasovať podľa najlepšieho vedomia a svedomia. A keďže takýchto sporov zásadného významu je 6, asi 3-krát hádajte, koľko vzniká celkový bonus medzi tým, čo Číňania dajú z prostriedkov suverénnych fondov do vytvorenia globálnej podpory budúcej stratégie architektúry sveta. Dnes ešte nechce renminbi, aby bolo druhou alternatívnou menou. Ešte nie, nevyhovuje to ani čínskym zámerom. Ale to neznamená, že tieto čínske zámery sa o 3 alebo o 4 roky nezmenia. Dlhodobosť krízy. Keby som bol katastrofista, ako je o mne známe, tak každý povie, no tak ten povie určite niekoľko rokov. No, pretože som není katastrofista v tomto zmysle a rozdiel medzi optimistom a katastrofistom je v tom, že katastrofista je dobre informovaný optimista systémových informácií. Odpoviem slovami nemeckého ministra financí Schäubleho. Čaká nás 7 ťažkých chudobných rokov, nakoľko väčšina problémov súvisiacich s dlhovou krízou a reformou európskych financií je neriešiteľná v krátkom časovom úseku. Zoberiem materiál OECD, ktorý konštatuje, že nás čaká ďalších ťažkých 12 až 15 rokov, než možno obnoviť pripravenosť globálnej ekonomiky k rastu. Moja odpoveď je pravdepodobne reálnejšia kríza OECD a skutočnosť, že vnútorné pnutie dané problémom spotreby, príjmovej polarizácie a neschopnosti zladiť spotrebu s prírodnými podmienkami planéty Zem vytvára mimoriadne nebezpečný mix, ku ktorému sa musí ľudská civilizácia postaviť ináč. Prosím, to nie je finančná kríza, to nie je hospodárska kríza, je to kríza charakteru ľudskej spoločnosti. Své názory napište do komentářů pod videem. Dnes už nikto nepochybuje o tom, okrem niektorých zaplatených ľudí z Medzinárodného klimatického panelu, že sa Zem otepluje. Človek nemá relevantný vplyv na oteplenie, pretože emisie jednej islandskej sopky, ktoré je meno, tam si zlomíte jazyk na tom, vychýli toľko emisí ako 200 rokov ľudskej histórie. Je to nezvratný proces cyklovania v rámci planéty Zem. A problémom ľudskej civilizácie nie je zníženie emisí, ale problémom je schopnosť adaptovať sa na zmenené podmienky planéty pre život. Pre zrovnanie,
V Kodani sa zhodli na tom, že aby ste eliminovali emisie na planete Zem, potrebujete 330 miliard dolárov investícií ročne. Pokiaľ chcete sa adaptovať na zmenené podmienky pre život, potrebujete 2,5 bilióna dolárov ročne. Kto to zaplatí? Vyspelé krajiny? Rozvojové krajiny, ktoré kupovaním štátnych dlhopisov Spojených štátov financiujú ich život na dlh? Kto? A kto je z nás pripravený na to, že v podstate naozaj by sme sa mali uskromniť, reprofilovať skutočnú spotrebu a prejsť od hromadenia vecí, ktoré nepotrebujete a ktoré zakrátko vyhodíte, ale ste pod tlakom získania ďalších peňazí, aby ste mali na ďalšie veci? Prejsť k rozumnej spotrebe, rozumnému vývoju vlastného seba samého a práce na sebom same. Samozrejme, robiť na sebe samom je veľmi zložité, náročné a vyžaduje to aj určitú odvahu. Jednoduchšie je si kúpiť ďalší televízor, kde blbosť 3D bude lepšie vyzerať ako blbosť 4D. V tomto ohľade teda je to otázka rozporu medzi technickým vývojom a všetkým ostatným. Preto by som na záver chcel povedať jednu takú výzvu, alebo kacírskú predstavu. Planéta tu bude kľudne aj bez ľudského rodu. Nemáte predstavu, že ľudia sú jediné inteligentné tvory na tejto planéte. Keby som to hodnotil z hľadiska toho, čo za históriu dosiahli, tak poviem, je to najmenej inteligentný druh. Po druhé, máme možnosť nájsť modus vivendi medzi planétou a ľudskou spoločnosťou? Áno, máme. Ale musíme sa vrátiť k tomu, čo je hlavným problémom dnešného sveta. Návrat etiky a morálky. Nezdá sa vám absurdné, aby sme pri diskúzii o európskom rozpočte na jednej strane poznali číslo 150 miliárd eur je korupcia, ktorá stojí v najnižšom odhade EU ročne. A európsky rozpočet je 146 miliárd. To sú tie miliardy, o ktoré sa hádame v rámci eurofondov. Ak zoberieme korupciu v rámci celej planety, hovoríme o biliónoch dolárov ročne. To je v poriadku, toho sa nebudeme dotýkať, to je mimo. Lebo politické elity povedia, že to je ťažké. Ale vyraziť z daňových poplatníkov ďalší dolár je jednoduché. To znamená, ak naozaj nechceme uplatniť etický a morálny princíp, potom žiadne zvýšenie DPH, ani zvýšenie korporátnych daní, ani ničo iného nám nepomôže. A pre zrovnanie, na Slovensku nemáme peniaze. Ale všetci vieme, že podľa analýz aj štatistiky ročný objem korupcie je 80 miliárd slovenských korún. Ale my sme veľkorysí, my to tým korupčníkom necháme, koniec koncov, na čo by sme to robili, keď máme 12 000 lobistov v Brusele, tí to robia určite v najlepšom vedomí a svedomí. Takže prosím vás, ten problém není otázka dlhovej služby, není otázka eurovalu, není otázka zvýšenia DPH alebo zníženia DPH. Je to morálny a etický problém každého z nás. Ak to pochopíme, všetky problémy, ktoré som povedal, sú riešiteľné. Ak to nepochopíme, zostávajú len dve cesty. Osvietený diktátor, ktorý po čase zasne lampu, aj neosvietený, alebo kontrolovaná spoločnosť. Ďakujem za pozornosť.